Máte pocit, že vy ste väčšinou tá využitá alebo tá, ktorá sa musí o toho druhého viac snažiť a v tom vzťahu celkovo viac dávať a neviete, čo je za tým alebo ako to zmeniť? Poďme k tomu, pozrieme sa na to. Moje meno je Dero.Lipová, venujem sa vzťahovému coachingu a hlavne takému úvodu vzťahov, randeniu, situationshipom, čiže vzťahom, nevzťahom. A teda poďme k tomu, čo za tým môže byť. Ak sa vám stáva, že na začiatku sa spoznáte s mužom, nemáte problém sa zoznámiť a najprv vyzerajú, že celkom sa mu páčite, ale nejako sa to zmení a zrazu sa ocitnete v tom, že čakáte na jeho správu, ktorá neprichádza a keď príde, tak je to nejaká výhovorka alebo veľmi taká strohá správa alebo to ide celkovo nejako pomaly a máte sa stretnúť, ale musíte sa ešte vypýtať, či sa stretnete a podobne. Ak sa vám toto deje a vy sa ocitáte v tej roli, že vy akoby máte pocit, že už vy ste tá, ktorá tlačíte alebo vyčítate alebo to celé posúvate a je to všetko na vašich pleciach, tak môže byť, že máte syndrom dobrého dievčaťa. A to sa stáva často práve veľmi fajn babám, ženám, ktoré boli vychovávané ako tie slušné dievčatka, ktoré majú sedieť ticho, počúvať, nehnevať sa najlepšie, nevyjadrovať hnev. Boli ešte potrestané, keď vyjadrili hnev ako deti, čo, ako viete, to dieťa akurát naučí to, že nie, že sa nemá hnevať, ten hnev, keď raz vás niečo sklame a to dieťa pre neho môže byť sklamanie ako zrútenie celého sveta, aj to, že mama nechce sa s ním hrať alebo s ňou, hej, a zrazu, keď sa hnevá na to, že sa chce hrať, je to prirodzená reakcia toho hnevu u dieťaťa, lebo nejak neboli naplnené tie očakávania. A hnev je OK, to by sme nemali vôbec, keď náhodou to počúvajú nejaké maminy alebo budúce maminy, tak neodnaučajte deti od emócií, lebo tá emócia nezmizne. Ten hnev tam je, len to dieťa sa naučí ho potláčať a naučí sa vlastne odpojiť od tej emócie a už časom potom ani nevie, kedy sa hnevá a už sa ani nevie hnevať a potom vlastne všetkým povie, aj keď chce povedať nie, ale povie áno a niekto jej bude ubližovať a povie to nevadí alebo ešte si to zoberia ako svoju vinu. A zrazu v práci, vo vzťahoch, v rôznych oblastiach má tá potom žena, to už dospelé dievčatko má veľký problém s hranicami a zrazu ľudia ju využívajú a zrazu nevie sa za seba postaviť. Čiže dajme si pozor, aby sme, a nielen dievčatá, aj chlapcov, neučili sa nevedieť hnevať a necítiť hnev. Hnev je OK, áno, vidím, že sa hneváš, kľudne popísať tú situáciu, ale teraz je dôležité, aby sme išli napríklad spať, hej, keď hovoríte tomu dieťaťu, že už je veľa hodín, alebo mamka teraz varí a keď dovarím, keď urobím to a to, vyčlením si čas, pôjdeme sa zahrať. Teraz nemôžem, ale ty keď sa hneváš, chápem to, hej, že ukľudniť to dieťa. Naša úloha ako rodičov je zregulovať emócie dieťaťa. Nie ich odnaučať od emócií, lebo presne potom chlapci neplačú, odúčame chlapcov od prejavovania smutku. Prečo asi muži majú viac samovrážd ako ženy? Hej, a dobre, ja nehovorím, že je to len týmto, ale proste celkovo odnaučame mužov ukazovať a cítiť nejaký pocit, nejakú zraniteľnosť a tak ďalej. Ale dobre, to by bolo na úplne iné témy. Ale je to dôležité, zapamätajte si to, keby ste boli maminy. Ale keď sa to dialo vám, tomu malému dievčatku vo vás, tak mohlo sa stať, že ste nejak počas tej výchovy, počas možno dospievania zažili situácie, kde nebolo žiaduce vyjadrovať svoj názor, svoje potreby, to, čo chcete vy, museli ste sa prispôsobiť, museli ste počúvnuť, museli ste byť to dobré dievčatko. A boli ste. A darilo sa vám tým vďaka tomu veľmi úspešne prechádzať či už školou, či už v tej domácnosti, fungovať v tej rodine. A možno práve vďaka tomu ste dosiahli niektoré skvelé veci a ste tam, kde ste. A ani si neuvedomujete, že to, čo ste sa naučili a čo vám možno pomáhalo v nejakej rodine fungovať alebo v nejakom systéme školskom, tak v dospelosti vám to môže totálne ruinovať vzťahový život. A sa divíte, že ako to, že v práci, v kariére som odmeňovaná, som úspešná, ale vo vzťahoch vždy natrafím na nejakého hajzla, ktorý ma využije. Alebo vždy proste dávam len ja, vždy sa snažím len ja
a nakoniec ten muž ešte odíde a povie, že on to tak necíti. A tam môže byť ten problém, lebo takéto ženy, ktoré boli vychované ako tie dobré dievčatká, čiže majú syndrom toho dobrého dievčaťa ešte aj keď sú dospelé, tak zvyknú napríklad už aj v tom randení nevyjadrovať to, čo chcú. Tým, že nepovedia, čo by chceli, napríklad chcem s tebou tráviť viac času, vydáme sa už nejaký čas, tak chcela by som byť začlenená aj medzi tvojich nejakých kamošov, alebo byť začlenená do toho, alebo hen toho. A povedia si, keď sú ženy sebavedomé, vedia svoju hodnotu, vedia, čo chcú, vedia svoje predstavy, štandardy, povedia si, čo by chceli. Áno, niekedy vedia ustúpiť, niekedy vedia pochopiť, že OK, druhá strana to z nejakého dôvodu nerobí, budíš, ale povedia si. Ale žena, ktorá má syndrom dobrého dievčatka, to nepovie. Bude radšej ticho, lebo čo, keď ho stratí? Čo si on pomyslí? Čo, keď ho nahnevá? Často tieto ženy môžu mať ešte takú vec, že berú extrémnu zodpovednosť za emócie druhých. Toto môže byť aj kvôli tomu, lebo niekedy nevyjadríme potreby kvôli tomu, lebo keď ste v minulosti alebo v detstve teda povedali, že niečo chcete, alebo ste si za tým dokonca išli, tak potom vám napríklad rodič dal za to pocit viny alebo výčitku. A povedal, že vidíš, mamka je teraz smutná, lebo ty si sa išla hrať vonku s kamoškami a si tu nechala mamku samú. Môže to byť napríklad v tom. Dievča za to, že si proste išla sa hrať, čo by bolo normálne, hej, niekde s babami von, s dievčatami alebo s deťmi. A za to potom dostane nakričané a pocíti zodpovednosť za to, že spôsobila mame smútok alebo nejaké trápenie. A to je silná skúsenosť, ako nepodceňujeme to, čo deti v tom detskom svete zažívajú a pre nich to môže byť veľa. A jasné, že potom nás to môže ovplyvňovať aj v dospelosti. A ako povedal Jung, kým z nevedomého nespravíme vedomé, sa nám to bude opakovať a my tomu budeme hovoriť osud alebo náhoda. A potom zrazu človek príde v dospelosti k tomu, že bojí sa druhých nahnevať, bojí sa druhých urobiť smutným. Radšej sa prispôsobím, radšej proste obetujem seba, hoci mi to absolútne nevyhovuje, hoci som z toho potom vyčerpaná, alebo unavená, alebo nešťastná, ale len aby ten druhý nebol smutný, alebo nahnevaný, alebo nešťastný. Čiže a tak sa potom človek obetováva a pre dobro druhých stráca často sám seba a nevie vlastne, čo robí zle a jak to, že druhí si ho nevážia, lebo však jasné, že keď pre druhých vždy sa obetovávate a absolútne tam nemáte svoje slovo, nevyjadrujete svoje potreby. Keď je ten človek proste tiež vám nechce zlé, hej, že to nie je nejaký manipulátor, ktorý z toho urobí totálnu výhodu a si na tom zgustne, že vy si tam nejdete naplniť potreby, tak človek, ktorý je ako v pohode, tak on tiež chce vyrovnanú osobnosť, rovnocennú k sebe a tiež chce, aby ste si povedali, bude vás to hecovať, učiť, motivovať, ale keď vidí, že proste vždy sa tá osoba obetuváva, nikdy nepovie a neviem, čo v nej ide. Celé to, potom tá dynamika nevie tak ísť proste tým správnym smerom. A možno sa ani u toho muža akoby nerozvinie taký ten rešpekt k vám, si nikdy nepoviete, nie, nikdy sa seba nezastanete, nikdy nepoviete, že chcete niečo inak. A možno si poviete v nejakých blbostiach, hej, ja nevravím, často sa tie ženy potom vedia to kompenzovať, že sa ju pohádajú na nejakej úplnej banalite, len aby bolo, ale také tie reálne veci, tam nie, tie, ktoré sú naozaj dôležité. Čiže, ak sa vám toto deje, tiež si všimnúť, ja viem, že je to trošku asi také zase deep video, ideme do hĺbky, ale proste k tejto téme to mi príde, že nedá sa ísť úplne iba po povrchu, ale aspoň trošku vám to takto šľahnem aj toto z toho, čo tam je za tým a vy už to môžete riešiť či už niekde na terapkách a proste so psychologičkou, psychoterapeutkou a tak ďalej. Ale je dôležité sa k tomu dostať do tej hĺbky. Ale teraz pôjdeme naspäť po povrchu, aspoň v tom, čom vám viem dať také rýchle tipy, ktoré dokážete aplikovať alebo si aspoň začať všímať v tom randení. A teda, keď sa vám deje, že zvyknete, ako som hovorila, si písať s nejakým mužom, prv to vyzerá, že to pôjde dobre, ten muž sa tvári, že má záujem, aj sa snaží, ale potom sa to nejak preklopí a zrazu už vydávate viac. Ak sa vám toto deje, všimnite si, čo robíte. Lebo často ženy s týmto syndromom dobrého dievčaťa tak majú ten strach, že od toho muža prídu, že vlastne, jak som hovorila, nepovedia svoje potreby, nepovedia, čo chcú
ale zároveň aj často začnú panikáriť, začnú oni preberať iniciatívu, začnú písať viac tomu mužovi, začnú oni iniciovať, kedy sa uvidíme, začnú oni iniciovať písanie počas dňa, lebo on už nepísal niekoľko hodín alebo niekoľko dní, alebo čo, tak pôjdem ja, alebo už ma nevolá nejak von, predtým ma volával, čo sa deje, idem ja, vymyslím toto, vymyslím hento, zaplatím toto, kúpim toto, objednám hento a proste idú robiť veci, ktoré proste by mal robiť muž, ale idú mu to celé uľahčiť, idú celé oni, akoby, ja viete, ako stále prirovnávam to randenie, ten vzťah, že je to ako taký tanec. Jeden krok proste urobí ten muž, potom žena, zase on bližšie, ona a proste akoby tancujú, hej, a on potom nejak ustúpi, tak fajn, tak aj žena nebude to teraz hrotiť, hej, a môže urobiť jeden krok k nemu a vidí, že on nič, tak teraz nepôjde za ňoho a nepretancuje s ním celý ten parket, ale to, čo tieto ženy urobia, tak hej, oni pretancujú za ňoho celý parket a ešte potom sa sťažujú, prečo ty netancuješ. A nie, že by zrkadlili, nie, že by navnímavali, že aha, on sa teraz stiahol, však dobre, mám svoj život, idem si riešiť svoje. Keď chce, keď nechce, utíkej foreste, hej, proste nebudem tu bojovať o niekoho, kto ma nechce. Takýto mindset by sme ako mali zaujať, lebo bojovať a nútiť niekoho, aby nás chcel, keď nás vyslovene nechce, to nemá zmysel. Čiže tam si všimnite, čo robíte, či vy vtedy preberáte tú iniciatívu. Tak hej, tak nesnažte sa byť zaujímavá, nesnažte sa byť ešte viac vtipná, ešte viac krásna, ešte viac suprová, ešte viac dokonalá a aby on už konečne pochopil, aká ste super. Hej, opäť tam môže byť nejaký program, že chcete si odpracovať tú lásku, lebo ste si museli nejak zaslúžiť tú lásku v minulosti a možno v detstve, alebo odpracovať tú pozornosť toho rodiča. A potom sa to môže nieť ako taký program, že áno, ja urobím pre neho ešte to a to. Ja mu dokážem, že som super. Ja, tak ako ste museli nosiť jednotky, aby ste vôbec boli pochválená, alebo aby sa vám na chvíľu venoval ten rodič. Možno zrazu pri partnerovi tiež máte potrebu, že ja mu ešte navarím, ja mu ešte to, ja mu hento, ja mu upracujem, už ma bude chcieť, už sa do mňa zamiluje. Ale nie, tak toto nefunguje. Čím viac budete vyrobiť pre muža a on nebude musieť robiť vôbec nič a ešte nepojete si absolútne svoje potreby, svoje nie na veci, ktoré nechcete, vy akurát stratíte rešpekt. Ten muž bude vidieť, že vy vlastne úplne nechávate si veci, ktoré iná žena by netolerovala. A tým pádom viete, čo sa deje. Ten muž dobre vie, že vám neodpísal na posledné 3 správy a vy ho ešte voláte von a ešte mu upečiete nejaký koláč a ešte mu urobíte neviem akú fajku. No pozor to, on vie, že by si tu zaslúžil kopanec alebo povedať, že halo, čo sa tu teraz deje? Prečo už so mnou nepíšeš tak ako predtým? Prečo mi neodpíšeš a necháš syn? Ale nie, vy príjete vysmiate akej nič, nahodíte cool face, že som úplne v pohode a to nevadí. A vtedy viete, čo sa deje. Jednak stráca rešpekt k vám, lebo proste on vie, že sa choval ako hajzel. On vie, že do vás neinvestoval svoju energiu, čas a len tak, také omrvinky vám hádzal. O tom breadcrumbingu, to ešte si povieme. A len také omrvinky vám hádzal a proste vy sa chytáte. A vtedy sa deje to, že rešpekt klesá, ale klesá aj príťažlivosť k vám. Lebo my si chceme vážiť tých našich partnerov, chceme, aby vedeli sa za seba postaviť, chceme, aby nám povedali, keď proste už si ich nevážime a správame sa, ako by sme ich brali jak samozrejmosť. Lenže keď sa to nedieje, tak proste klesáte, on dáva ešte menej tej snahy, lebo už ho to neťahá tak, aj tá príťažlivosť sa stráca. A tým pádom proste sa ten cyklus tam ešte viac rozbehne, lebo jasné, že vás to nakopne. Tak váš program sa aktivoval, môžem si odpracovať jeho lásku, môžem sa tu snažiť ja viac a tak. Čiže dať si na to pozor, nesnažiť sa proste mu ukazovať záujem. Často si tie ženy to potom obraňujú, že možno len ja som bola chladná, možno len ja som mu neukázala záujem, možno len nevedel, ako ho chcem, alebo že sa im páči. A už mu potom tak ukazujú záujem, že ten muž si je vami totálne istý, má vás takto otočenú okolo prsta. A viete, akože cítiť istotu, keď ten človek si není vami istý, to je také, no, ako to nie je to, čo chce. On teraz proste potrebuje vidieť, že si seba vážite, vy potrebujete zistiť, že máte určitú cenu a hodnotu a potrebujete sa za ňu postaviť. Čiže tam zasústredte sa na seba, na svoje vzorce, na svoje potreby, na svoje hranice, aby ste vedeli povedať nie. A netvárte sa, že on je tá cena, o ktorú musíte bojovať. Nie, vy ste tu cena. Čiže
Nedovolte, aby sa takto preklapala tá dynamika, aby ten syndrom dobrého dievčaťa s vami ostával, aj keď už nemusí ostávať. Lebo to, že sa tam vyvinul v nejakej fáze, aby vás ochránil, aby vám pomáhal, je jedna vec. Ale tieto naše niektoré stratégie, ktoré si vyvinieme v nejakej fáze života, nemusíme používať, keď už vieme, že nám nerobia dobre a keď vieme, že nám to narúša nejaké vzťahy alebo nejaké iné oblasti v živote. Čiže zapracovať na tom, aby ste sa stali sebavedomou ženou s vysokou hodnotou, ktorá si je vedomá tej svojej hodnoty a vie, že ona je tá cena, o ktorú by muž mal bojovať, a verím, že keď proste obaja o seba rovnocene bojujú a proste bojujú, hej, no to je taký názov, keď proste sa tam snažia podobne, tak je to fajn, ale na začiatku ten muž proste mal by tam mať tú iniciatívu, nerobte to za neho.